Kde sú typci? Takže sniper sa stal. Aha. Tam na kopci bolo, už išiel dole. Ešte je na tej vežičke, čo tam postavali. Už odletávajú. Ipek, Ipek tu pri tom strome na... Aj naľavo, naľavo. Erik, čo to mám? Dostal za 57. Odkam? O, 345-ka. Dostal za 150? Aha, di... Sorry. Je, hej, hej, však. Je ich tam vyššie, ale... Mŕtvy. Pri mne. Dvaja. Nemám nejako dostať hore. What the fuck, to čo sú za FPS lagy? Hore je niekto? Hej, tu nado mňou. Posledný je tu hore. Kokšo, pri mne je celkom dosť veľký ľud. Nok. To nerozbijem si to. Hej, kto chce ľud, tak spôjte ku mne. Zastala ma. Nice, je dead. Minička potrebujem. Ja už mám, idem ku vám už. U mňa zelená taktikálka. Ja začnem hrať asi s tým SMG. Máš tu tie minička. 3 kg. Hovorím banda, že bacha, strieľajú z SK. Idem. Minička vezmem. Chlapci, ja som si dal easy 2 kg. Tuto boli zo zadu. Na nás kempe. Tak to je dobré. Bacha, letia ti tam asi dvaja. Ku mne? Hej, sú za tebou. Hej, letia. Letia na 60-ku. Na 116 sú. Nejako bacha, aby ťa nesnajpnuli z SK. Kde bola centrálna taktikálka, Miško? Tu, pri mne. Ja mám... No tak na, tu máš modrú teda. Nechcete ísť za mnou? Bežíme už. My sme s Dankom robili... Deal. Ako ide pre tebe? Pride. Utrafil sa. Počkaj. Že hráme dobre, píše Paťa. O, dám kešom. O, typex 210. Dostal za 52. Tak ich mám rád, to sú moji. Moji kamaráti isto. A ja si strieľam už raketomet pod nohy. Bacha zo zadu. Dostal hit za 54. Dead. Je to ten quad launcher. Dobre mi. Tak k ním dostane raketu na bieci ste. Cheat zombie. To ma zabije zombie, nie? O, typci, NE, NE. Plne jedna dole. NEčko. Ja by som sa presunil. Hej, strieľa zo stromu sa mi zdá. Neviem z ktorého, ale strieľa z jedného stromu. No dáč, ty tam idú na jednu ranu. Viem odkiaľ strieľa. Dostal za 150. Kamo ten raketový žebrák? Dead. Traja proti dole, to musíte dať. Pri mne sú. Išli na strom. Vidím. Ide zóna. Oni išli sem hore na strom. SE. Sú na EZ-čku. Danko, bacha, beží za tebou taká armáda zombíkov. Uj, to som ja. Ty kokos, hej! Pozor, je to potom zlatý zombík, nech vás nevykne. Nok.
dvaja zlatí zombici dokonca. Pri mne je typek aj zlatý zombík. Nie, za tebou. Potom tu ešte jeden lieta. Hej, obidvaja sú pri mne, či? Nie, to si ty. Som ja tu. Ja sa stavnem, no dám k tebe. Ale dám si mnička. Aha. Tu je zombíkov. Musíte stavať. No však, ja sa snažím, oni to hneď podkopú. Zo železa. Stavajte zo železa. Ale kde sú? Zakempení. Dali si kocky. Istotne. Na strome nie. Hej, na strome, bacha. Na strome. Vrch. Hej, vidím ho. To je posledný. Ne, jasné, mňa hitne. Pada. Kde je? Tu. Ty nie. Ja budem dead na zónu. On to vyhrá isto na zónu. Hej, to je žebrák. Je. Dobre, nevyhrá to na zónu. Jasné. Je, do prdela, je pri mne. Aha, ja budem dead, Danko. Hore. Už to mám mal. Bacha, zombici. Utíkaj do zóny. Pekne. Fajne. 4 ki... Aha, mňa to odživlo. Bol. Prečo ma to obživlo? 1000. Ale mňa to obživlo, ja žijem. Kokšo, ten skarbec. 165 typci. Strieľajú. Bandáže tu nechám. Ideme tam, koním? No, môžeme. Ježiš, taká armáda zombíkov za mňou. Jeden dostal? Nice. Ja sú tam traja. On to nevieš? To sú dva skvady. No, fuck. Jeden knok? Nice. Jak sa sem dá dostať takto? Bacha, idem ho zo zadu. Knock. Nemá shieldy. Dead. Dám ti dva veľké, dáš si tie na miesto. Mám to do seba šľupnúť ešte, tento veľký. Hej, daj ho. Ja mám 8 miničok. Mám rift to go. Aj. Toj. Pri sebe. Ideme ním, alebo... Nejdeme. Nice. Pacha, bežím od anti-mate. Dostal hlavu za 55. Dead. Taktikálka modrá, môžem si zobrať? Že aj do zavretého kamióna. Mne to je jedno, môžeme ísť aj útok. Ale nikoho tu nepočujem, vieš. Typci oproti nám. Hej? Smer? Aha. Ty kokšo. Ja som na lavi. To je skvada, že? Nie, nevypada. A ja mám celkom dropy.
Jako... Jako ide sem další teammate, asi. Ich. Dead. Bacha, priletel sem další. Pomáhám. Pomáhám podkopem. Jako podkopem. Dostal za 120. Nie. Odkiaľ? Zasa mi neotvoril pada, keď som padal. Takže není tu nikto, že? Daj si kocku. To asi nestíham. Podľa mňa môžeš, ale... A však idem teda skúsiť. Kam len to neviem, či stíhaš. Ba, stíham. Až mám 4 HP. Tam ten plný skok, ten si zober. Ja už mám malo HP. Oh, nice. A teraz skočím do riftu. No, zóna ťa hituje. Aha, ono to fakt ide. Ide to. Viac, no som vidno, ale nejdu po mne zombici. Medkit mám. Dobre. Ja tam pošlem hneď raketu. Tam máš motokotikal, ktorý nemáš. Ja mám heavinu. Aha, to idú z dvoch... Z dvoch spavnerov zombici. Ty kokšo zóna. Bacha, zlatý zombík. Ten hituje najviac. Zlatý zombík bere pod 30, sa mi zdá. Nevidím. Nejdeme po nich? To sú asi oni poslední. Kokšo, ale ja nemám HPčka. Ja by som počkal na zónu. Mi vyšla zóna. Fajne. To je v ryti. Oni idú po tebe? Mhm. Jasné. Idú po mne všetci ja. Jeden knok? Sa launchujem. No, de... že knock, dead. Posledný je dole. Hej. Pekne. Čo ste moc? Danko? Áno. Mi nemá content. Zavu, zavi. Aha, už sa ti nedá, škoda.